OK, takže dneska sa zase niečo popýtame ľudí, ale na začiatku by som sa chcel popýtať vás, že chceli by ste počuť pesničku, ktoré sa bude spievať, že Selfie Teach, I'm ready bitch, Selfie Teach, I'm ready bitch. Napíšte do komentáru, let's go. Ja som Jesse Splashman a chcem sa opýtať, že aký máte obľúbený film alebo seriál? Čo tak pozeráme? Seriál? No. Na ruky. Ako? Na ruky. Dve ruky sa to volá? A už si počul rap na tému Dve ruky? Lebo ja v krátkosti ukážem, jak sa to robí. Seriál Dve ruky, dali mi ponuky. Repovať na tento seriál, od mala som sa aj na ňo díval, potom som tam dával freestyle, som sa hýbal, jo. Čo povieš, Dáško? Máš na trošku tupaka? Díky moc, nech sa vám darí, aj tebe, aj frajerke. Yes, majte sa krásne. Opýtať, že aký máte obľúbený film, alebo seriál, alebo čo tak pozeráte. Aspoň, že jedno. Alebo z detstva, keď vás napadne. Hocičo. Úplne hocičo. Ktorý ti mi nič nenapadá. Napríklad rozprávku, čo si pozerala. Nemám rada moc rozprávky. Na Minimaxe, čo si pozerala? Tak seriál môžem? Môžeš. Monday sa to volá. Monday? A už si počula aj rap na tému Monday? Nie. No lebo ja to tu vím ukázať. Monday, to je ten seriál, kedy som pozeral ako Mari dal freestyle, na to som sa hýbal a pozeral v televízori. Monday hovorím not sorry, lebo sa mi to ľúbi to pozerať každý deň, tomu ver, ty si môj kamarát. Môže byť? Môže byť? Díky moc, cením vás, úžasný, majte sa krásne.